Ahojte, mám pre vás kazuistiku. Konkrétne to je diagnóza, nazýva sa Aspergerov syndrom. Je to porucha autistického spektra. Majú syn mojej LR partnerky a keďže sme doporučili naše LR produkty, tak chcem vám o tom viac porozprávať. Keďže Aspergerov syndrom je diagnóza, ktorá je Svetovou zdravotníckou organizáciou považovaná a vyhlásená za, označená za nevyliečiteľnú chorobu. To znamená, že sprevádza Tomáša od 8 rokov tento syndrom a prejavuje sa to tak, že jeho sociálne správanie je iné oproti iným deťom. Sú to tzv. Geniálni čudáci, pretože oni majú vlohy úplne na iné veci, majú vysokú inteligenciu, to znamená vyššie IQ a taktiež ale ich očný kontakt napríklad aj v škole nie je taký, pozornosť, sústredenosť, to správanie je pre iné deti zvláštne, aj pre ostatných ľudí. Nám prípada, ako keby boli napríklad neposlušní, alebo tak sa tvária, že nás nevnímajú a podobne. Ale napríklad Tomáš od 8 rokov do 16 rokov užíva aj popri liekoch, ktoré má nastavené od psychiatra, aj v lekárskej správe, 1 tabletu denne užíva a tie sú s postupným uvoľňovaním a užíva ich celý čas. Ale k tomu rodičia sa rozhodli pridávať aj naše produkty, prírodné produkty a konkrétne je to tento drink Mindmaster, ktorý užíva 2-krát denne 20 ml. No keď teraz už má 16 rokov, ale predtým, keď začínal, tak užíval 1-krát 20 ml denne, každé ráno po raňajkách, keď išiel do jeho školy. Navštevuje špeciálnu školu, ktoré vyučovanie, kde je špeciálne preňho nastavené, prispôsobené a tam sa snaží byť viac koncentrovaný, viac sa sústrediť, lepšie sa učiť, tie z prostredia nevnímať a to som chcela povedať, že týmto užívaním produktov má aj lepšie výsledky. To znamená, že vie aj lepšie prejavovať napríklad emócie, radosť, hnev, strach a tu vidia aj rodičia veľmi dobré účinky týchto produktov, aj keď je to spojené s tým jediným liekom, ktoré má a sú veľmi spokojní. Určite viem vám doporučiť, aj ak poznáte takúto diagnózu, povedať aj svojim známym alebo ich rodinným príslušníkom o takomto syndróme, ktorý taktiež potrebuje našu podporu a nevedia o tom vôbec ľudia, nemajú rôzne ani informácie o tom, že ako takéto detičky vedia si takisto aj tú imunitu nakopnúť, takisto užívať aj vitamínky, minerály a takisto tento drink užíva aj Tomáš. Spolu s týmto drinkom, kde je aloe vera a zelený čaj, alebo máme príchuť aj červeného hrozna. Takisto využívame aj rôzne motivačné programy vernostné, kde aj omegu užíva, Vita Active, vitamíny, ako som povedala, minerály, probiotika a k tomu od nášho lekára aj má presné aj dávkovanie, ktoré dodržiava a rodičia komunikujú s našimi LR lekármi. Takže toľko odo mňa, v prípade otázok rada vám zodpoviem, ak riešite podobný prípad alebo podobne sa zaujímate o takúto diagnózu. Veľa zdravíčka, pekný deň.